Čaute ľudia, ja som Pejdem a ja vás vítam u môjho 3. videa, no a dnes budeme hrať Skyblock. A od minulého diela sa tu zmenilo veľa iba zo pár vecí, rozšíril som si ostrov a vyrástli mi tu dve stromy, ako môžete vidieť. A ešte neťažil som si pomerne dosť cobblestone, aby som mal v zásobe, takže je to dobré. A teraz ideme vyrúbať tie stromy a urobíme si väčšiu stromovú farmu v dnešnom dieli, takže v minulom dieli sme si robili ten nekonečný zdroj vody a neviem, čo sme to ešte robili. Mne zdá, že tiež sme rozširovali ostrov, nie som si istý. Takže tu máme jeden sapling, ale to staďo vyletel, takže tento strom bol taký maličký. Tieto stromy aj rastú, ale veľmi pomaly. Ja som to mal dlho zapnuté, až vyrástol mi až teraz, lebo veľmi pomaly mi rastú tie stromy, nechcú mi rásť, neviem prečo. Takže tu máme ďalšie dve saplingy. Sa ospravedlňujem za lagy, neviem prečo mám, minule som nemal až také. Už 3 FPS, to je dosť málo. To je veľmi málo. No, takže máme ďalšie 3 saplingy a tu už by sme mali mať 3 tiež. Tu máme 5 vlastne ešte od minula. Tak sa mi zdá, že z toho jedného stromu spadlo. Áno, lebo my sme si urobili z tých bone ten strom, sme ho dali, aby rýchlo vyrástol a tam mi spadlo veľa saplingov aj z toho normálneho, takže mám 11 saplingov. Si ešte rýchlo ručne. Tak. Takže ďalšie jablčko ale spadlo. Takže si zoberieme. Ale nie sme teraz hladní. Takže zoberieme si aj tento sapling. Čakajte. Ideme ku čestke. To sú lagy. Ale nielen si chcem dať tak a toto tak. Nebude to tou myškou, to som si vytol, len nejak rýchlo sa mi to hýbe, neviem prečo. No, zoberáme si teraz dirt a kýbliček, ale nevedierko sme si zobrali. Vyskúšame, aby ten dirt nám nespadol dole, ale to je trošku väčší lak, ospravedlňujem sa. Takže ten dirt nám spadol dole. Ja to na chvíľu stopnem, za chvíľu sa vrátim, len vyriešim, aby som nemal také lagy. Tak zatiaľ. No takže som tu, no a asi budem len zás lagy, neviem, lebo keď som hral teraz chvíľu bez natáčania, tak bude to asi tým natáčaním, že mám také lagy, lebo keď nenatáčam, tak mám okolo 83 FPS a to mám pekne, hrajem bez lagov. No ale budem to musieť nejak vyriešiť. Tu som chcel dať vlastne ten cobblestone. Dirt nebudem chytať, ale tu by spadol. Ďalší lag. Máš tu tie lagy, lebo to fakt nie je príjemné, keď takto nám to laguje. Už sľubujem, na budúce by som už ich nemal mať, neviem ako to vyriešim, ale niečo to s tým spravím. Cobblestone. Tak. A teraz si vykopeme tu na jedno. Tu si dáme jeden dirt. Tu sú 3 odkrát, takže raz, 2, 3. Tu dáme ďalší dirt. Takže si budeme krompáč a dáme tam dirt.
teraz raz, dva, tri, štvrté dáme tu za ďalší dirt, to bude taká menšia farma, pomaly som to spadol, ja ju ešte potom upravím len teraz aspoň, takže tak zatiaľ a tu dáme dirt, tam ešte dozadu to chcem rozšíriť, chcem dať čo najďalej od seba stromy, lebo keď im vyrastie taký väčší, tak potom neviem, či to bude tak rásť všetky na seba, že by sa to nejak nespojovalo. Chcem ich aspoň nejak tak od seba. A s tou vodou asi ju tam nebudem dávať vodu, aj tak to nepomôže, o nič viac to nerastie, o nič rýchlejšie. Tak, no a ja si potom asi off-screen vykopem túto zemi a dám to okolo toho cobblestone, lebo vadí mi to. A vlastne potom mám málo dirtu ako teraz. Mám málo dirtu, takže teraz si ešte zoberieme tieto, počkaj, tam sa pozriem, teraz si zoberieme tieto semienka a rýl si zoberiem. A tu na tak úplne takú úplne mini farmu, to ako sami budete vidieť, je to fakt iba taká malá farma, len zatiaľ, a keď sa mi to rozšíri, tak to inak urobím, len teraz to chcem tak zatiaľ urobiť, nemusí to byť nejak veľké a no, prečo sa nevyliala. Tak. Je to vlastne tak, že občas mám lagy, občas nie. Napríklad teraz pekne, ale nechcem to zakriknúť. Počkajte, ešte to rovnať. Ale to by mal byť taký, že tiež ako keby nekonečný zdroj vody. Neviem, prečo to není. Lebo to je teraz, to nevadí. Si zoberieme rýl, tu dáme semienka. Dva, tu a tu. A tam ešte ten majiteľ, čo to postavil, výrobca, tak nám tam dal aj, že kaktus. A ten sugarcane, ale vlastne tu nie je ten piesok a mne sa zdá, že to ide iba na piesok, nie? Počkajte, hneď to vyskúšame. To ide iba na piesok a kaktus tiež ide iba na piesok. Tak, my sa boli dať tie saplingy. A v budúcom dieli vám môžem trošku aj povedať, že ešte asi ja si off-screen zväčším ešte viac ostrov, nakopem viac cobblestone a v budúcom dieli dokončíme farmu a postavíme asi dom. Tak, alebo ešte, čakajte, sa ideme vyspať. Som chcel povedať, že čo budeme robiť v budúcom dieli, ale možno ešte aj teraz dokončíme tú farmu. Môžeme aj teraz. Tak si zoberiem pumpkin seeds a melon. A teraz si dáme no ale nemám vlastne dirt. Tu robím aj teraz, že to tak. Počkajte. Nechcem tu teraz kopať, aby sa mi tu nezačala vylievať lava, alebo čo. No, tak čo nejdem podloviť. Tak. Vyskočíme si tu. Dáme naspäť cobblestone.
to nemalo to byť. Dáme to naspäť, krompač. Vykopeme si to s krompáčom. Tak, aby som mal vlastne čo najviac. Tu zatiaľ vodu môže... Dobre, jedno šťastie, že som si robil ten generátor, chcel som použiť vedro, ale omylom som dal tú hlinu. Tak. Toto už chcem všetko nahradiť cobblestoneom, aby som mal čo najviac vlastne dirtu. Tak. To je ďalší lak. Dobre, takže tu si to teraz dáme tu cobblestone. Tak si to dáme. Tak. Tu si to dáme ešte. Počkajte, to normálne neviem, že... Tak. Dáme tu vodu. Zoberieme a vyskúšame, či to ide, či niečo nepokazil. Dobre. Mal by ísť, dobre, ide. Tak, takže je dobré, vyrastol vám strom. Ten si potom neskôr vyrúbeme. Dobre, tak ja už... Toto bude už koniec videa, chcel som robiť ešte tú farmu, ale tak robil som tú trávu. Ja viem, že tieto 3 videá, čo som začal, boli len také, že sme buď len urobili toto a bolo to celé video, ale v budúcom dieli už sľubujem, postavíme väčšiu farmu melónovú, aj na tekvicu, aj na semienka, keď sa nám to rozrastie. A aj si postavíme potom dom, takže uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.